Sa pri odrodových pokusoch chcela by som teda povedať, že odrodové pokusy sú také naše nosné pokusy. Okrem týchto demo pokusov, ktoré máme tuto v Nových Sadoch, do ktorých zaraďujeme odrody, ktoré sú také viac menej novinky v pokusoch, áno, v pokusoch aj teda, ktoré niektoré sú ešte len pred registráciou, alebo teda chceli by sme, aby sa uviedli na trh v blízkej budúcnosti. Ďalšie pokusy takéto odrodové máme na dvoch uksupoch, to je uksup Veľké Rypňany a tento rok máme len v takom oklieštenom Beluši. A potom máme ďalšiu pokusnú lokalitu a to je v Špačinciach, tam máme takisto maloparcelkový pokus a poloprevádzkový pokus. A tam práve v týchto ostatných lokalitách sú identické odrody a to sú odrody, ktoré sú v pestovateľskej praxi a ktoré budú už v blízkej budúcnosti zaradené na listinu, ako odrodovú listinu našeho povazského cukrovaru, ktorú budeme ponúkať v ďalšom roku.